Dobrý deň, vítajte pri sledovaní dnešného webinára. Moje meno je Martin Štiglíc. V tomto webinári vás prevediem zmenami v produktovom portfóliu spoločnosti Ansys, takisto aj zmenami, ktoré prebehli v rámci licencií. Na úvod by som vás len poprosil, ak by ste mi mohli chatom dať vedieť, či je ma dobre počuť. Dobre. Tak. Pár organizačných vecí na úvod, komentáre alebo nejaké pripomienky môžete buď posielať chatom, alebo takisto, ak máte k dispozícii headset, poprípade nejaký mikrofón, pripojenie k počítaču, tak môžeme komunikovať interaktívne. Takže v tomto webinári v krátkosti prebehneme nasledujúce body. Ansys na začiatku, alebo teda s príchodom novej verzie 17 avizoval, že tu bude prelomová verzia. Takisto prišiel s heslom, že táto verzia nová bude vlastne oproti pôvodnej rýchlejšia až 10-násobne. A v rámci tejto novej verzie prišlo k zmenám v portfóliu produktov v oblasti štrukturálnej mechaniky. Takisto v tomto webinári si vlastne podrobne prejdeme upgrade, alebo teda prechod na tie nové produkty. Prejdeme si zmenu v licencovaní produktu Ansys Simplorer. Takisto prišlo k zmenám aj čo sa týka elektromagnetických simulácií, čiže sa to bude týkať Maxwellu, a v rámci vysokých frekvencií Ansys skúpil produkty spoločnosti Delcross, čiže tam si v krátkosti poviem niečo o emite Savante. Takisto posledná novinka, ktorá prišla, je taká, že Ansys skúpil produkt Ansys OptiSlang, teda od spoločnosti Dynardo, takže OptiSlang je už súčasťou portfólia produktu Ansys. A v krátkosti na záver vám priblížim nové podmienky spoločnosti Ansys, čo sa týka upgradeu a prechodov na nové verzie softvéru, alebo aj teda upgradeu z nižšej verzie na vyššiu verziu. Čiže príchodom novej verzie došlo k zmene produktov Ansys Mechanical, čiže pôvodne sme mali 5 produktov, bol to Design Space, Professional NLS NLT, Ansys Structural a Mechanical. Po novom Design Space ostal Design Spaceom, nedošlo k žiadnej zmene. Produkty Professional NLS a NLT sa presunuli do Legacy produktov, to znamená, že ich vývoj ďalej nie je podporovaný, ale vlastne čo sa týka jadra a zmien, tak tie sa prejavia s každým príchodom novej verzie. Namiesto nich máme produkty Ansys Mechanical Pro, Mechanical Premium, a čo sa týka klasického mechaniklu, ten sa automaticky zmenil a premenoval na Mechanical Enterprise. Ako som spomínal, pri starých produktoch, čo sa týka Mechanical, teda Professional, NLT, NLS a Structural, je odhadovaná doba podpory ešte cca nejaké 2 roky a po tých 2 rokoch sa zákazník bude musieť rozhodnúť, na ktorú verziu nového produktu prejde, či to bude Mechanical Pro, Premium alebo Mechanical Enterprise. Čiže ako som spomínal, tu máme 3 nové produkty z rady Mechanical. Mechanical Pro je to základný produkt na výpočet základných vecí, čiže nejaké pevnostné výpočty, je v ňom obsiahnutá komplet termálna analýza, umožňuje základné vibrácie počítať a takisto zahrňuje modul únavy, čiže jednoduchá únava. Mechanical Premium obsahuje všetko to, čo Mechanical Pro, plus má navyše vlastne možnosť použiť nelineárne materiály, umožňuje spočítať nelineárne simulácie, niektoré iba.
A čo sa týka Mechanical Enterpriseu, má všetko to, čo Mechanical Premium, vlastne je to najvyšší produkt z rady Mechaniclu, čiže podporuje komplet analýzu. Jednotlivé tie detaily si prejdeme v nasledujúcich slajdoch. Takisto došlo k zmene aj čo sa týka prepostu a solveru. Momentálne sú k dispozícii produkty, ktoré sú uvedené tuto vpravo hore, čiže je k dispozícii Mechanical Enterprise Prepost, Mechanical Enterprise Solver a následne celý Mechanical. Čiže čo sa týka Mechanical Pro, ešte len taká pripomienka na úvod. Tieto nové produkty sa nachádzajú niekde medzi tými starými, čiže keď zoberiem Mechanical Pro, tak ten je najzákladnejšou verziou, približuje sa k predošlej verzii Professional NLT. Umožňuje počítať veľké deformácie, má plnú podporu kontaktov, čiže všetky lineárne, nelineárne kontakty. Umožňuje počítať modálnu analýzu, lineárny backlink, ako som spomínal, tak podporuje kompletnú termálnu analýzu a navyše umožňuje pomocou modulu ANSYS Fatigue počítať únavu. Tam je tá stres a strain life únava. Čiže základnou takou prídavnou hodnotou všetkých nových produktov je to, že sa pridal Fatigue modul ku každej verzii Mechaniclu a je takisto obsiahnutá tepelná alebo teda termálna analýza v každom produkte Mechanical. Čo sa týka Mechanical Pro Premium, áno? Môžem vás na chvíľku prerušiť? Ten Mechanical Pro prakticky umožňuje len nelinearity, veľké deformácie. Trošku nás to prerušuje. A kontakt. Áno, presne tak. Čiže umožňuje rátať veľké deformácie, sú to skôr lineárne analýzy. Čo sa týka nelinearity, tak podporuje tie veľké deformácie, nelineárne kontakty, ale čo sa týka analýz, je tam obsiahnutá lineárna analýza. Čiže ono sa to podobá produktu, ktorý bol predtým Professional NLT. Čo sa týka Mechanical Premium, tak podporuje všetko to, čo Mechanical Pro, plus má navyše to, že umožňuje riešiť dynamiku tuhých telies, umožňuje kompletnú lineárnu dynamiku, takisto podporuje materiály, čo sa týka plasticity a hyperelasticity, sú tam obsiahnuté iba základné materiály a takisto umožňuje riešiť lineárne transientné analýzy. V minulosti v NLS-ku, Professional NLS licencii, prakticky v plasticite bola limitácia len pre bilineárne materiály. V tomto v Mechanical Premium v plasticite je nejaká limitácia len na bilineárne materiály, alebo sa dajú používať multilineárne materiály? Momentálne viem, že sú tam obsiahnuté vlastne po anglicky Rate Independent Plasticity a Hyperelasticity Materials. Ale kľudne potom môžeme vlastne mailom si vymeniť nejaké informácie ohľadne tých pokročilejších nastavení a materiálov. Čo sa týka zmeny v produkte Mechanical, tak od novej verzie Mechanical prešiel na Mechanical Enterprise. Táto zmena je automatická. Vlastne došlo k pridaniu funkcionalít a rôznych licencií a programov k pôvodnej licencii Mechaniclu. Čiže bol pridaný Space Claim Direct Modeler, Design Modeler a Customization Suite. Čiže je to na zvýšenie produktivity. Space Claim umožňuje rýchle a precízne modelovanie, Design Explorer umožňuje optimalizáciu a citlivostnú analýzy, Customization Suite umožňuje užívateľovi doprogramovať vlastné rutiny do softvéru. Rozšírené boli aj funkcionality, čiže bol pridaný riešič na Rigid Body dynamiku, explicitný riešič pre únavu a takisto boli pridané aj rôzne špecializované nástroje, ako je Aqua a Composite Prepost. Composite Prepost vlastne to
pokročilý nástroj na analýzu kompozitov, umožňuje definíciu kompozitných materiálov, definíciu jednotlivých vrstiev a vlastne vyhodnotenie kompozitov na základe rôznych kritérií porušenia. Tak ako som spomínal, predtým bol Solver dostupný pre Solver Structural a Solver Mechanical. Momentálne je Solver dostupný iba pre verziu Mechanical Enterprise a takisto Prepost je dostupný iba pre verziu Mechanical Enterprise. Čo sa týka obsiahnutia, Prepost licencia obsahuje Space Claim Direct Modeler, Design Explorer, Customization Suite a Composite Prepost. Čo sa týka Solveru, Solver obsahuje implicitný, explicitný riešič pre Rigid Body dynamiku a Aquu. Novinkou, ktorá je od verzie 17.1, je to, že užívateľ s licenciou ANSYS Mechanical Enterprise má možnosť pristupovať k novému softvéru spoločnosti ANSYS. Tento softvér je ANSYS AIM. Táto možnosť alebo licencia je obsiahnutá v štandardnom licenčnom kľúči a objaví sa tam, ako náhle zákazník požiada o nový kľúč alebo obnoví technickú podporu. Táto licencia je zdieľaná, čiže musím upozorniť, že nejde súčasne používať Mechanical a zároveň aj AIM, čiže užívateľ si môže zvoliť, ktorú verziu chce používať, či chce používať Mechanical Enterprise alebo pracovať v prostredí AIMu. Ten, kto nepozná AIM, vlastne AIM je to nový nástroj spoločnosti ANSYS, je to multifyzikálne prostredie, ktoré umožňuje riešiť štrukturálne analýzy, fluidnú oblasť, elektromagnetickú oblasť, čiže pridáva nejakú hodnotu k tomu Mechanical Enterpriseu. Zároveň naša spoločnosť bude organizovať k ANSYS AIM webinár, bude sa konať tento mesiac 15.9. Takže vás týmto aj pozývam. Čiže momentálne si prejdeme schémy migrácie alebo prechodu na nové verzie. Ako som spomínal, ANSYS Mechanical verzia automaticky prešla na verziu Mechanical Enterprise. A z legacy produktov, čiže pôvodných produktov, sú nasledujúce možnosti. Z produktu Structural je najlepšou voľbou prejsť na Mechanical Enterprise. Z produktov Professional NLT a NLS sa naskytá viacej možností. Buď zákazník môže prejsť na Mechanical Pro, Mechanical Premium alebo Mechanical Enterprise. Druhou možnosťou pre zákazníkov s licenciou Structural, Professional NLT a NLS je to, že zostanú pri pôvodnej verzii. Tá, ako som spomínal, bude odhadom podporovaná ešte ďalšie 2 roky. Čiže všetky upgradey, ktoré prebehnú, tak budú dostupné aj pre tieto staré produkty, ale nie je tam podpora tých nových funkcionalít, čiže kompletnej termálnej analýzy pre produkt NLS napríklad, alebo fatigue modul pre tieto legacy produkty. Čiže teraz sa pozrieme detailnejšie, aké sú spôsoby prechodu. Ako som spomínal, tie nové produkty sú niekde medzi tými pôvodnými. Čiže ak má zákazník napríklad licenciu Professional NLT, tak môže prejsť buď doľava. Vľavo, keď prechádza zákazník, tak stráca niektoré hodnoty softvéru. Keď prechádza doprava, tak niektoré hodnoty zase získava, čiže záleží to od požiadaviek vlastne projektov alebo celkovo zákazník, čo potrebuje k svojim výpočtom. Čiže z NLTčka pri prechode na Mechanical Pro získava navyše nelineárne geometrické efekty, plnú podporu kontaktov a fatigue modul, ale stráca napríklad vlastne lineárnu dynamiku, čiže nebude môcť riešiť harmonickú, spektrálnu a lineárnu transientnú analýzu a takisto stratí možnosť definovať základné vlastnosti kompozitov. Najlepšou voľbou je prejsť na vyšší produkt, čiže Mechanical Premium. Tam zákazník získa nelineárne materiály, čiže všetky časovo závislé materiály, čo sa týka plasticity a hyperelasticity, čiže plnú podporu kontaktov, kompletnú lineárnu dynamiku, vrátane vlastne náhodných vibrácií, takisto rotor dynamiku tuhých telies, teda základnú a
základnú únavu, čiže fatigue modul. Toto sa týka prechodu z Professional NLT. Teraz zákazník, ktorý má Professional NLS, takisto má dve možnosti prechodu doľava alebo doprava. Doľava je to prechod na licenciu Mechanical Pro. Získa kompletnú termálnu analýzu a možnosť únavovej analýzy, čiže získa fatigue modul, ale v porovnaní s licenciou NLS stratí nasledujúce, čiže lineárnu dynamiku, harmonickú spektrálnu a lineárnu transientnú analýzu. Takisto stratí možnosť základných kompozitov a niektoré materiály, čo sa týka plasticity a hyperelasticity. Prechodom na Mechanical Premium získa zase všetky časovo závislé materiály, čo sa týka plasticity a hyperelasticity, možnosť kompletnej termálnej analýzy, kompletnú lineárnu dynamiku vrátane náhodných vibrácií, rotor dynamiku, dynamiku tuhých telies a takisto únavovú analýzu. Čo sa týka prechodu z licencie Structural, takisto sú dve možnosti. Prechod na Mechanical Premium alebo Mechanical Enterprise. Structural je zase produkt, ktorý je medzi týmito dvomi licenciami. Prechodom na Premium získa zákazník kompletnú termálnu analýzu, zase základnú analýzu tuhých telies alebo dynamiku tuhých telies, únavovú analýzu, ale stratí niektoré zase vlastnosti structural produktu, čiže nebude môcť riešiť obojstrannú FSI analýzu, stratí techniku napríklad rezoningu, bird and dead, takisto transientnú dynamickú analýzu nebude môcť riešiť dynamiku, teda lomovú mechaniku a takisto je tam obmedzenie, čo sa týka materiálov. Čiže v tomto prípade zo structuralu je najlepšou voľbou prejsť na Mechanical Enterprise, kde vlastne zákazník získa kompletnú podporu pre pevnostné výpočty, čiže bude mať k dispozícii kompletnú termálnu analýzu, bude mať navyše Spaceclaim Direct Modeler, ktorý vlastne slúži na rýchlu úpravu geometrie, čiže bude môcť tvoriť geometriu. Tento modelár je založený na princípe priameho modelovania, čiže Direct Modeling, umožňuje takisto importovať CAD geometriu z rôznych CADovských programov. Takisto získa možnosť Design Exploreru, čiže optimalizáciu a citlivostnú analýzu. Takisto si bude môcť prispôsobiť pomocou Customization Suite to prostredie. Ďalšou prídavnou hodnotou je explicitný riešič, čiže bude môcť riešiť explicitné deje, napríklad pádové skúšky alebo nejaké výpočty, čo sa týka veľkých nelinárít. Takisto Mechanical Enterprise umožňuje rigid body dynamiku, ale podporuje už aj flexibilné telesa, čiže môže kombinovať buď tuhé telesa s flexibilnými, alebo bude riešiť iba dynamiku tuhých telies. Veľkou výhodou Mechanical Enterprise je, že obsahuje Composite Prepost, čiže je to pokročilý nástroj na prípravu a vyhodnotenie výsledkov pre kompozity. Potom umožňuje riešiť únavu a hydrodynamiku. Toto bolo, čo sa týka produktov Mechanical. Od novej verzie 17.1, alebo teda od verzie 17.1 došlo k zmene licencií Simploreru. Pôvodne sme mali 3 licencie, bol to Advanced, Basic a Multilanguage. Tieto licencie sa zmenili a k dispozícii sú momentálne dve. Je to Advance a Entry. Entry licencia je súčasťou každého flagship produktu, čiže nejak vlajkového produktu spoločnosti ANSYS. Čiže Simplorer je, čo sa týka štrukturálnej oblasti, k dispozícii v licencii Mechanical Enterprise. V licencii pre elektroniku je k dispozícii v ANSYS Maxwell 2D produkte, ANSYS Maxwell 3D alebo ANSYS Maxwell 3D with EMAG. Takisto je k dispozícii v produkte ANSYS Q3D Extractor a Skate Suite Advanced Modeler. Ešte len úvodom, Simplorer slúži na systémovú simuláciu.
Čiže ako som spomínal, všetci zákazníci s platnou technickou podporou a všetci noví zákazníci, ktorí si objednajú nový produkt, ktorý je z týchto uvedených, tak budú mať k dispozícii licenciu ANSYS Simple. Upozorňujem, že ku každému flagship produktu, čiže ku každej licencii je k dispozícii jedna licencia Simploreru. Čiže ak má zákazník napríklad Mechanical Enterprise a potom má ešte licenciu Maxwell 3D, tak bude mať k dispozícii dve licencie Simploreru. Čo sa týka zmien v licencovaní elektromagnetických produktov, tak došlo k zmene v oblasti elektromotorov a transformátorov, čiže ANSYS Maxwell ponovom obsahuje v základnej licencii aj predtým samostatne licencované produkty RM Expert a P-Expert. Čiže každý zákazník s licenciou Maxwellu automaticky získa prístup k licencii P-Expertu, ktorý slúži na rýchly návrh transformátorov, alebo RM Expertu, ktorý slúži na rýchly návrh zase elektromotorov. Čo sa týka produktov z oblasti vysokých frekvencií, tak ako som spomínal, ANSYS skúpil produkty spoločnosti Delcross. Jedná sa o Savant a Emit a plne ich integroval do portfólia svojich produktov. Čiže momentálne Savant slúži na simuláciu antén vlastne vo veľkých rozmeroch, čiže keď si zoberieme, tak je vhodný na simuláciu antén napríklad v lietadle, v kamiónoch alebo v nejakých veľkých priestoroch, napríklad na štadiónoch. Tento Savant bol integrovaný do licencie ANSYS HFSS SBR Plus Solver. Musím upozorniť, že všetky tieto integrácie prebehli takým spôsobom, že sa vytvorili iba solvere a je k ním nutný interfejs, čiže nejaké pracovné prostredie. K Savantu je potrebné minimálne ANSYS Electronic Desktop, čiže v tejto kombinácii zákazník získa možnosť plnej simulácie a nastavenia pre produkt Savant. Čo sa týka rádiofrekvenčnej oblasti, tak tam je produkt Emit. ANSYS Emit integroval do modulu ANSYS RF Option, ale takisto sa jedná iba o solver, takže je k tomu potrebné aj grafické rozhranie a v tomto prípade je to minimálnou požiadavkou ANSYS Electronic Desktop Core. Tuto nižšie sú uvedené vlastne rozhrania, ktoré sú potrebné pre jednotlivé solvere. Čiže ANSYS HFSS má rozhranie, ktoré slúži pre Savant aj Emit. ANSYS HFSS Prepost má takisto vlastne grafické rozhranie, ktoré je potrebné pre prípravu modelu pre Savant a Emit. ANSYS Electronic Desktop, tu sa jedná o nový produkt spoločnosti ANSYS, ktorý je dostupný od verzie 17 a ANSYS Electronic Desktop umožňuje vlastne prípravu modelu pre Savant a Emit a jednoduchšou verziou tohto desktopu je ANSYS Electronic Desktop Core, ktorý umožňuje vlastne naladiť model alebo prípravu simulácie pre solver Emitu po novom ANSYS RF Optionu. Novinkou, čo sa týka produktov, ako posledný pribudol do rodiny ANSYSu OptiSlang, čiže momentálne OptiSlang pochádza od spoločnosti Dynardo, jedná sa o optimalizačný nástroj, ktorý takisto umožňuje optimalizáciu rôznych výrobkov, umožňuje citlivostnú analýzu, ladenie modelov. Je plne integrovaný do prostredia Workbenchu, čo je možné vidieť na ľavom obrázku, čiže pridáva sa štandardne ako moduly a pomocou drag and drop funkcie je možné pretiahnuť na už existujúcu analýzu funkcie OptiSlangu. Vpravo je možné vidieť rôzne pokročilé algoritmy, ktoré sú implementované do prostredia OptiSlangu a sú k dispozícii užívateľovi s touto licenciou. Čiže tu len tak na úvod, vlastne o čo sa jedná, alebo teda čo je OptiSlang. V podstate ide
ide o silný nástroj, ktorý sa používa napríklad na kalibráciu materiálových modelov, čiže ak má zákazník rôzne experimentálne merania, z nich má rôzne hodnoty pre materiálový model, tak práve pomocou OptiSlangu je možné jednoducho naladiť a vytvoriť materiálový model, ktorý sa následne posunie do analýzy. Spustí sa analýza, pomocou OptiSlangu je možné vlastne optimalizovať nástroj alebo teda celý ten systém a vytvoriť robustný návrh. A posledná informácia, ktorá platí od augusta, tak prišlo k zmenám, čo sa týka upgradeu a vlastne prechodov medzi produktami. Doteraz bolo možné použiť protihodnotu, alebo teda pôvodnú čiastku, za ktorú zákazník kúpil softvér na výmenu produktov z rôznych oblastí. Po novom platia nové podmienky. Upgrade je možný iba v rámci jednej oblasti, čiže ak má zákazník produkt pre pevnostné výpočty z kategórie Structure, tak upgrade je možný na vyšší produkt. Čiže napríklad momentálne, ak by mal zákazník Mechanical Pro a rozmýšľal by nad zmenou produktu, tak môže zmeniť produkt v rámci produktov Structural, čiže by mohol prejsť na Premium alebo Mechanical Enterprise. Čiže nie je možné použiť protihodnotu na produkty z oblasti Fluid alebo Electronics, takisto to platí aj pre tieto produkty. Čiže ak má zákazník napríklad Fluent alebo teda CFD Flow, môže upgradeovať na Fluent a všetky produkty v kategórii Fluid. To isté platí pre elektroniku. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak by sa vyskytli náhodou nejaké dotazy, otázky, alebo by ste potrebovali poradiť s prechodom, kľudne ma môžete kontaktovať na uvedenej e-mailovej adrese. Všetky informácie ohľadne nových produktov sú zverejnené aj na našich stránkach www.svsfm.cz. Ja si idem pozrieť dotazy alebo otázky, ktoré mi prišli chatom. Tak jednou z nich je, či zo Structural na Enterprise bude vlastne vyžadovaný nejaký doplatok. Tak ja sa len rýchlo vrátim k tým predošlým slajdom. Keď budeme prechádzať napríklad v Professional NLT, prechod na Mechanical Pro je približne 1:1, čiže tam sa nebude jednať o nejaký doplatok. Mechanical Premium je vyššia verzia od NLT, tam je prechod za doplatok. Čo sa týka MLS verzie, takisto doľava nie je potrebný doplatok, doprava sa jedná o Mechanical Premium, tá je vyššia verzia ako NLS, takže je to za doplatok. Čo sa týka Structural licencie, doľava doplatok nie je potrebný, ale sa strácajú funkcionality. Doprava je prechod na vyššiu verziu a tam je potrebný doplatok. Čo sa týka konkrétnych cien doplatku, tak isto ma môžete kontaktovať e-mailom a rád vám zodpoviem vaše otázky ohľadne doplatkov. Ja by som len upozornil, čo sa týka prechodu zo Structural na Mechanical Enterprise, tak tento prechod je pre zákazníkov výhodný, pretože ak si pozrieme slide, kde sú znázornené všetky funkcionality, tak ak zoberiem pravý stĺpček Space Claim, Design Explorer, Customization, Sound Rigid Body Dynamic, Explicit STR, Fatigue modul, Composite Prepost, Aquu, tak tam sa jedná o produkty, ktoré mali predtým hodnotu, alebo ak boli samostatne licencované, mali hodnotu vyše 100 000 eur. Čiže všetka táto hodnota bola pridaná do vlastne novej verzie Mechanical Enterprise. Z mojej strany je to všetko.
Neviem, či máte ešte nejaké otázky, ktoré by som vám momentálne zodpovedal, alebo potom môžete neskôr posielať svoje dotazy na moju e-mailovú adresu. Takže ešte jeden dotaz. V prípade prechodu doľava, ako bolo naznačené na predošlých slajdov, neostáva žiadny kredit, ten prechod je bezplatný bez zostatku kreditu. Dobre, ja už nevidím žiadne ďalšie dotazy. Ďakujem vám za pozornosť, prajem pekný deň, dovidenia.